keď sa konal protest zamestnancov ešte súčasnej RTVS. Oni prišli až pod okná Ministerstva kultúry a vy ste sa niekedy v tom čase rozhodli, že pôjdete na jachtu. Bolo to spontánne rozhodnutie, nejak to s tým súviselo? Toto bolo dlhodobo plánované. Musela som to zo 7 dní skrátiť na 3. A priznávam, že tá komunikácia asi medzi parlamentom a našim úradom niekde zlyhala, čiže bola tam nejaká technická chyba v rámci odkomunikovania a budeme to riešiť na budúci týždeň. Ale keď na to niekto upozorní, že ste to teda mali byť a neboli, no tak to je lynč, to je šikana. Ako som tu mala byť a nebola som? No tak zrejme, keď ste spomínali, že tu došlo k nejakej komunikačnej chybe, podpredseda Národnej rady Ľuboš Blaha vás hľadal. Teda mali ste tu byť, nastala nejaká komunikačná chyba, ako ste to povedali, teraz ste hovorili o technickej chybe, takže niekto by za to mal byť zodpovedný, alebo niekto by si mal povedať, dobre, tak prepáčte, urobil som chybu, je to takto a takto. No viete, je to v podstate kolektívna vina, pretože sa to tu asi zle odkomunikovalo s ľuďmi. Chyby sa robia preto, aby sme sa z nich poučili. Vieme o tom, že môžu vzniknúť aj takéto veci. Mohlo sa to urobiť úplne bez tohoto a nemuseli sme mať úvod tejto relácie o tomto, ale vidíte, zase sa urobil marketingový plán nejaký. Nie, že by som si ho pýtala, ale už som bola asi v každom jednom médiu včera. No tak viete, len ľudí takéto veci vyrušujú, keď niekto má byť v práci a zrazu sa zistí, že je na jachte, no tak sa na to potom pýtajú. No, ono je to také milé, že na jachte, viete, no tak to zase táto regata nie je pre každého, lebo tam aj to, ako teda fungujete, nie je zase nejaký luxus, aby si niekto nemyslel, lebo ono sa to dá tak samozrejme marketingovo opísať.